Museli sme zobrať do úvahy aj jarné a letné prázdniny, aby sa najmä zamestnanci parlamentu mohli venovať svojim rodinám, lebo keď rokuje parlament, musia byť v parlamente. Milí občania, ešte raz ideme naspäť, lebo uvedený dôvod nie je možné mentálne obsiahnuť na prvýkrát. Ja som ho mentálne neobsiahol. Idem ho čítať ešte raz a vy dobre počúvajte. Museli sme zobrať do úvahy aj jarné a letné prázdniny, aby sa najmä zamestnanci parlamentu mohli venovať svojim rodinám. Lebo keď rokuje parlament, musia byť v parlamente. Tieto dôvody uviedol šéf poslancov koaličného zoskupenia Hlas SD na mainstreame, na aktualitách, keď odôvodňoval nutnosť, aby poslanci Národnej rady mali cez leto 2026 absolútne bezprecedentnú dĺžku voľna, respektíve voľné dni, respektíve dovolenku. 94 dní. Dôvod je, milí občania, a chcem to verejne povedať, lebo zamestnanci parlamentu potrebujú byť so svojimi rodinami. No vám nie je hanba, poslanci Národnej rady, sa takto vyhovárať na zamestnancov Národnej rady, ktorí sú tam v zamestnaní, že oni potrebujú mať cez leto uvedenú dĺžku voľna, lebo chcú byť so svojimi rodinami, veď oni majú dovolenku, oni si ju vypíšu a vyčerpajú, alebo sa nahradia a vymenia. To je ich vec, vy sa nehambíte sa na nich vyhovárať. To nie oni potrebujú dovolenku, to nie oni sú vinní. Nie, milí poslanci. To vy ste si odsúhlasili na grémiu. Za tento rok 94 dní voľna. A to je absolútne niečo neuveriteľné, lebo toľko dní voľna nebolo nikdy v Národnej rade od vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Nikdy, milí občania. A toto sa musí rozšíriť medzi ľudí. Oni, títo ľudia, si na rok 26. naplánovali, schválili a dohodli za našim chrbtom a bez toho, aby sme o tom vedeli, 94 dní voľna. Občania, milí občania, nech sa páči, 61, 87, 94. Toto je niečo, čo je do neba volajúca neslušnosť. A niečo také nemôže v Národnej rade fungovať. A poďme si to ešte, milí občania, aj ekonomicky vyčísliť. A dnes nás vychádza jeden poslanec Národnej rady na sumu okolo 7 000 eur hrubé mesačne. K tomu musíme narátať ešte aj samozrejme asistentov, ktorí vychádzajú na sumu 4 000 eur, alebo vyše 4 000. A keď tieto dve sumy ščítame a vynásobíme ich na všetkých 150 poslancov Národnej rady a vynásobíme to tou dĺžkou dovolenky júl, august a september na tých 94 dní, na 3 mesiace, tak sme na sume, ktorá činí sumu okolo 5 miliónov eur. Nám z nášho rozpočtu, z našich daní, našich peňazí, od nás občanov, títo darmožráči za letnú dovolenku, ktorí si budú váľať zadky a nepracovať, nás tu vyjde, milí občania, na sumu okolo 5 miliónov eur. Okolo 5 miliónov eur. A to ešte nehovoríme o tom, že dni, kedy rokujú v Národnej rade a schvaľujú zákony na úžitok občanov Slovenskej republiky, aby sme my mali lepší život, sa neustále znižujú. Milí občania, v roku 2015 sedeli v rokovacej sále vo finále 90 dní. Za minulý rok to bolo už iba 68 dní. Iba 68 dní, milí občania. A za tento rok majú naplánované iba 67 dní. Iba 67 dní. Vidíte to na obrázkoch, toto sú harmonogramy Národnej rady. To znamená 90 dní, 68 dní, 67 dní. Ich výkon sa neustále znižuje. Áno, chcem týmto videom jasne povedať a ukázať, že týmto spôsobom to už ďalej nemôže ísť. A títo poslanci Národnej rady už ďalej nemôžu devastovať, ničiť, urážať a vysmievať sa občanom Slovenskej republiky do tváre. Títo ľudia za naše peniaze, ktoré vyplatíme, nepracujú, neprinášajú riešenia. Leňošia majú cez leto bezprecedentné voľno, ktoré im my zaplatíme. Neprinášajú návrhy zákonov, ani novely, ani úpravy, ani nič, čo by reálne zlepšovalo život nás ako občanov. Nie, oni iba zahlasovali za tie dve konsolidácie a za dva pokrivené štátne rozpočty, ktoré dopadli vo finále na nás, občanov. To oni týmto spôsobom chcú robiť za nás? Nie, milí občania, nie. A týmito dátami, týmito faktami a informáciami chcem ukázať, že to, čo sa deje v Národnej rade, sa určite skončí.
a budeme tam musieť urobiť jednoznačný poriadok, lebo takto ďalej to fungovať nebude. Nebude. Ďakujem pekne.